Dobrý deň prajem. Dnes vám ukážem nádherný trojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii v pokojnej lokalite sídliska Sekčov, ulica Ďumbierska, mesto Prešov. Hneď vedľa je takýto veľmi pekný mestský park, nižšie máme teda detské ihrisko, tak poďme sa spolu na neho pozrieť. Tento byt je vhodný pre mladé rodiny s deťmi, máme tu základnú školu, škôlku, polikliniku, obchodné centra, obchody a MHD. Ak vás táto ponuka zaujala, určite ma kontaktujte. Moje meno je Dominik Čuva, spoločnosť King Real. Teším sa na obhliadku s vami.